Priatelia, kto si myslí, že zrušením článku 4 z komunistickej ústavy sa zrodila demokracia, je na veľkom omyle. Nahradenie jedinej komunistickej strany množstvom iných politických strán neznamená, že diktatúra zmizla. Nahradenie povinných volieb voľbami slobodnými neznamená, že nastala demokracia. Nedajte sa oklamať politikmi a médiami, ktoré vám vtlkajú do hlav, že voľby to je demokracia, že súťaž politických strán to je demokracia. Sú to hlúposti. Na začiatku by bolo treba vysvetliť, čo znamená slovo demokracia. Demokracia znamená vláda ľudu, to jest, že vládne ľud. Vládnu občania. Podľa tejto definície, ktorá je nespochybniteľná, by mali mať občania vo svojej krajine takú moc a také reálne možnosti, ktoré by im umožňovali kedykoľvek vstúpiť do procesu rozhodovania a schvaľovania vecí verejných. Demokracia totiž končí v momente, keď je občanom odobratá možnosť rozhodovať vo svojej vlastnej krajine zvrchovane. Všetky názvy demokracia s prídavným menom, ako parlamentná, štandardná, zastupiteľská, vnášajú do pochopenia podstaty demokracie zbytočné nedorozumenia a chaos. Demokracia je iba jedna. Buď teda občania majú moc a žijú v demokracii, alebo moc má niekto iný a o demokracii nemôže byť ani reč. Tak si na tú otázku odpovedzme. Kto má moc? Kto tú moc vlastne má? Už ste videli, že by cisár v starom Ríme demonstroval. Už ste počuli, že by sa rakúsko-uhorský monarch niekedy domáhal svojich práv na námestí. Už ste videli kráľovnu s požiadavkami písanými na transparente. No samozrejme, že ste nič také nevideli. Neobmedzení vladári alebo diktátori do ulic chodiť nemuseli. Oni mali moc. Je jedno, či tú moc získali od poddaných slobodne alebo násilne. Oni sú tí, čo rozhodovali. A máme tu ďalšiu nespochybniteľnú definíciu. Ten, kto má moc, ten rozhoduje. A teraz si povedzte, prečo občania demokratických krajín chodia demonštrovať? Veď aj oni majú moc. Majú zvrchovanú moc. Majú identickú moc, ako mali králi. Na čo chodia demonštrovať? No odpovedzte mi. Občania, prečo chodíte do ulic? Vyššiu moc, ako máme my občania v demokratickej krajine, už nemá nikto. Ako to, že nositelia moci v krajine musia výjsť do ulic a takto prejavovať svoju vôľu? Nemajú iný nástroj, ktorým by mohli splniť svoje požiadavky? Majú iba ulicu? To nikoho z vás, občania, nezaráža, že my, občania demokratickej krajiny, ak máme nejaké požiadavky, nejaké potreby, ak máme vôľu niečo zmeniť, tak musíme ísť do ulic, veď to nemá logiku. Nesvedčí to o tom, že my občania vlastne žiadnu moc nemáme a tým pádom vôbec nežijeme v demokratickej krajine? Je to tak, občania. My už žiadnu moc nemáme. Všetku sme ju odovzdali. Odovzdali sme ju svojim zástupcom. Odovzdali sme ju v slobodných voľbách a slobodne sme si ich zvolili. Aktom volieb sme im tú moc delegovali. Moc má Národná rada, parlament, poslanci, naši zástupcovia. Sú to naši zástupcovia. Áno, určite budete namietať, že občania tú moc odovzdali parlamentu slobodne. Je to ich rozhodnutie a tým pádom je to demokratické. Máme parlamentnú demokraciu. Áno, je to demokratické dovtedy, pokým občania stále majú moc toto rozhodnutie kedykoľvek odvolať alebo zmeniť. V momente, keď občania stratia možnosť zvrchovane použiť svoju moc, prestávajú byť súčasťou demokratického systému. Ak odovzdali všetku moc a strácajú možnosť akéhokoľvek zásahu do moci, od tohto momentu parlament užíva moc legálne aj legitímne, ale užívajú absolútne. Vtedy už občania totiž žiadnu moc nemajú. A nemajú ani prostriedky vziať si tú moc späť proti vôli parlamentu. Tu, vážení, presne tu končí demokracia. Vláda občanov sa zmenila na diktatúru parlamentu. Parlament sa stal v krajine neobmedzeným diktátorom. Od tohto momentu môžu občania iba slobodne demonštrovať v uliciach. Veď uvažujte, slobodne dajte plnú a neobmedzenú moc na zastupovanie svojmu právnikovi s tou podmienkou, že si ju nemôžete vziať späť ani ju nejako zrušiť. Váš právny zástupca ju môže užívať neobmedzene a má dokonca právo túto plnú moc kedykoľvek zmeniť.
A toto, vážení, si fakt nenechajte ujsť. Páni, vidím, že ste prejavili vôľu zastupovať ma. Áno, pán Občianko, máme úžasné know-how, ako zastupovať a skvelé odporúčania. Vieme ponúknuť služby v rodinnom práve, pracovnom právom, majetkovom, skrátka sme pripravení zastupovať vás úplne komplexne. Máme skvelý program, ako vám zlepšiť prácu, zabezpečiť, aby sa váš majetok zvelaďoval a vaša rodina mohla žiť v dostatku a slobode. Dobre, páni, presvedčili ste ma. Slobodne som sa rozhodol, že si vyberám vás. Budete moji zástupcovia. Čo mám teraz urobiť? Pán Občianko, iba túto zákrožku ide naše mená, dajte volebný lístok do obaločky a voďte obaločku sem, tuto, áno, tam, výborne. Vy už teraz nemusíte robiť nič. My zložíme sľub a začneme vás zastupovať. Majte sa, všetko dobré. Počkajte, to nepodpíšeme nejakú zmluvu? Netreba, zmluva je už podpísaná platná. Fakt? A odkedy je platná? Kto ju podpísal? No predsa vaši pôvodní zástupcovia vo vašom mene v roku 1992. Táto zmluva sa volá Ústava Slovenskej republiky. Majte sa, dovi. No verím, že som si teraz už vybral fakt dobre. Tí zástupcovia vyzerali dôveryhodne, mali fajn názory, dobré programy a sľubovali fakt zaujímavé služby. Konečne mám tých správnych zástupcov. Tí doteraz to boli obyčajní zlodeji a babráci. Dobrý deň, Občianko. Pán Občianko, personálne, zastavil sa tu váš zástupca, nejaký smerníček a dal za vás výpoveď v práci. Čože dal? Akú výpoveď? Ničím som ho nepoveril. Nespomínali sme nič o výpovedi, ja som v práci spokojný. A ako to, že dal za mňa výpoveď? No, mal od vás plnú moc. Je to váš zástupca, či nie? No áno, je to môj zástupca. No vidíte, fakticky ste dali výpoveď vy. Už tu nepracujte, majte sa. Počkajte. V tej zmluve o zastupovaní nie je uvedené, že môj zástupca môže za mňa dávať výpovede. No, v pôvodnej zmluve to nebolo, ale ten váš zástupca hovoril, že včera prišlo k zmene a tí vaši zástupcovia si tam niečo podoplňali. Čo doplňali? Aké doplňali? A pozrite, v pôvodnej zmluve je napísané, že tú zmluvu si môžu tí vaši zástupcovia meniť. Dokonca je tam výslovne napísané, že meniť ju môžu iba oni a nikto iný. Máte si pozrieť článok 72. Nechápem, ako ste mohli s takouto zmluvou súhlasiť. Sa teraz nečudujte, už tu nepracujete. Majte sa. Čo to? Ako doplnili? Aká výpoveď? Aký článok 72? To je sila. Ja to smernička za... Tu je, Občianko. Počuj, starec, kúpil som cez toho tvojho zástupcu tú tvoju chalupu aj z garážu. Onakého Slobodku. Čo? Slobodka predal moju chalupu aj z garážou? Ja som predsa nič nepredával, ani predávať nechcem a nebudem. No preukázal sa plnú mocu. Je to tvoj zástupca, či ne? No áno, je to môj zástupca. A za koľko ju vlastne predal? Toto nemusí zaujímať. Nesúhlasil som so zverejnením obchodnej zmluvy tretím stranám. Sú tam aj iné náležitosti. Napríklad, dokedy máš chatu vypratať, čo tam musíš opraviť, aké dávaš záruky, koľko dreva máš na zimu nachystať a tak. Zástupca ťa bude informovať, sa neboj. Aké informovať? Čo informovať? Akéže záruky? Aké drevo? Ja nie som tretia strana, ja som majiteľ. Ja som predsa účastník zmluvy. Formálne si, ale s tým sa netráp. Reálne je účastník zmluvy tvoj zástupca. Peniaze som previedol na účet, kedy mi nadiktoval. Maj sa. Aký účet? Čo to trepeš? Nie je možné, čo sa to tu deje. Tu je, Občianko, počúvam vás. Tak ty sa so mnou rozvádzaš, ty si mi nič nepovedal, som zrozená, som sklamaná. Prestaň, drahá, čo to meleš? Nerozvádzam sa, čo sú to za nezmysly? Na divadlo prišiel nejaký pán Slováčik s plnou mocou a vyťahol rozhodný papier, to bež to aj. Čo sa to deje? Čo to má znamenať? Behom 10 minút som prišiel o robotu, o majetok a ešte ma aj rozvádzajú. A pritom som nič nechcel predať, práci som spokojný, s manželkou je to fajn, čo sa to dohaja deje?
Telefón na ústredné parlamentu, prosím. Pána Slobodku si prosím. Nie je tu. Nie je tam? Tak pána Slofačika. Nie je tu. Ani ten? Tak pána Smernička. Nech sa páči. Smerniček, počúvam. Tu je občanko. Dozvedel som sa, že ste predali moju chalupu, garáž, dali ste za mňa výpoveď práci a aj ma rozvádzate napriek tomu, že som nedal žiaden pokyn ani súhlas k tomu, aby ste čokoľvek podobné v mojom mene vykonali. Pán občianko, my vaše pokyny ani súhlas nepotrebujeme. Zmluva podpísaná v roku 1992 nám to dovoľuje. Všetko je legálne a všetko, čo sme vykonali vo vašom mene, je zákonné aj bez vášho súhlasu. Nebojte sa, všetko je v poriadku. Čo je v poriadku? Nič nie je v poriadku. Všetko je celé zlé. Vy ma iba zastupujete. V tej zmluve v článku 2 je napísané, že ja mám moc. A to znamená, že ja rozhodujem. Keďže nemám čas rozhodovať úplne a o všetkom, zvolil som si vás za mojich zástupcov, aby ste vykonávali moju vôľu. Nie vašu vôľu, moju vôľu. Pán občianko, upokojte sa. Zle ste si tú zmluvu prečítali. Zmluva vám síce priznáva moc, ale jej reálny výkon je výlučne v našej kompetencii. V kompetencii vašich zástupcov. Okrem toho, túto zmluvu môžeme meniť iba my, vaši zástupcovia. A my, vaši zástupcovia, sme si ju zmenili. Vaše želania, potreby a vašu vôľu my rešpektovať nemusíme. Ale musíte. Zložili ste predsa sľub. V záujme občanov si prečítajte článok 75. To znamená, že aj v mojom záujme. No to áno, v zmluve je napísané, že vás zastupujeme a konáme vo vašom záujme. Ale je tam aj to, že rozhodujeme, teda ja konkrétne sa rozhodujem podľa môjho svedomia a presvedčenia. A ja som presvedčený, že všetko, čo sme práve teraz vykonali, sme urobili vo vašom záujme. Navyše my nie sme viazaní vašimi príkazmi. Si pozrite článok 73, do počutia. Kokos, to čo bolo? No normálne odfajčil. Môj zasraný zástupca na mňa vybalil nejaké články a odpálil ma rovno do kanála. Ale ja viem, čo urobím. Budem žiadať vrátenie majetku, zrušenie výpovede a stiahnutie žiadosti o rozvod a zrušenie všetkých zmluv so zástupcami. Telefón na ústredné parlamentu, prosím. Pána Slobodku si prosím. Nie je tu. Tak pána Slofačika. Nech sa páči. Slofačik, počúvam vás. Pán Slofačik, zvolil som si vás za svojich zástupcov a vy ste absolútne nekompetentní a konáte proti môjim záujmom. Žiadam zrušenie všetkých zmluv, ktoré ste v mojom mene podpísali a rovnako žiadam zrušenie našej zmluvy o zastupovaní. To asi nepôjde, pán občianko. Zmluvy nezrušíme. Vy, pán občianko, ich zrušiť nemôžete, pretože na to nemáte kompetencie a žiadnu oporu v zákone. A pokiaľ ich nezrušíme my sami, naše rozhodnutia zostanú v platnosti. Čo sa týka zastupovania, sám ste si nás slobodne zvolili a dali nám mandát, aby sme vás zastupovali. A my to preto robíme. Všetky naše kroky a činy sú legitímne a už nám do toho nekecajte. A rešpektujte svoju vlastnú slobodnú vôľu. Do počutia. To je neskutočné. To nemôže byť pravda. Títo moji zástupcovia ma zasa podviedli. Ma normálne oklamali. Rovnako ako tí pred nimi a aj tí pred nimi. Ale ja ich vytrestám ich. Nasledujúce voľby ich jednoducho nezvolím. Zvolím si iných, rozumnejších, čestnejších, lepších. Páni, vidím, že ste prejavili vôľu zastupovať ma. Áno, pán občianko, máme úžasné know-how, ako zastupovať a skvelé odporúčania. Vieme ponúknuť služby v rodinnom práve, pracovnom právom, majetkovom, skrátka sme pripravení zastupovať vás úplne komplexne. Máme skvelý program, ako vám zlepšiť prácu, zabezpečiť, aby sa váš majetok zveľaďoval a vaša rodina mohla žiť v dostatku a slobode. Dobre páni, presvedčili ste ma. Slobodne som sa rozhodol, že si vyberám vás. Budete moji zástupcovia. Čo mám teraz urobiť? Pán občianko, iba túto zákrožku ide naše mená, dajte volebný listok do obaločky a hoďte obaločku sem, tuto, áno, tam, výborne. Vy už teraz nemusíte robiť nič. My zložíme sľub a začneme vás zastupovať. Majte sa, všetko dobré. No verím, že som si teraz už vybral fakt dobre.
Tí zástupcovia vyzerali dôveryhodne, mali fajn názory, dobré programy a sľubovali fakt zaujímavé služby. Konečne mám tých správnych zástupcov. Tí doteraz to boli obyčajní zlodeji a babráci. Dobrý deň, občianko. Pán občianko, personálne. Priatelia, to, čo ste videli, bol príklad typického zastupiteľského spôsobu vládnutia, v ktorom parlament zložený zo 150 poslancov, ktorých si občania dobrovoľne zvolili v demokratických voľbách, nemá žiadnu zákonnú povinnosť rešpektovať želania, potrebu a vôľu občanov. Každý poslanec Národnej rady sa riadi výlučne svojim svedomím a presvedčením a nie je viazaný príkazmi. Sľub, ktorý skladá poslanec, sľubuje len na svoju česť a svedomie. Je to čistá fraška a výsmech občanom, nositeľom moci v demokratickej krajine. Za nedodržanie sľubu nehrozí poslancovi žiadny trest, sankcia či pokuta a poslanec nie je z funkcie odvolateľný. Národná rada je navyše jediný orgán, ktorý môže meniť zákony a samotnú ústavu. Chápete? Ústavu, ktorú podstrčili zástupcovia občanom a aj ju v ich mene prijali, tí občania nemajú možnosť zmeniť. Znova to môžu robiť iba ich zástupcovia, nad ktorými tí občania nemajú absolútne žiadnu moc. Bezmocnosť občanov je úplne dokonalá. Priatelia, veď si už konečne uvedomte, že demisia predsedu vlády nerieši nič. Vždy príde iný predseda s rovnakým egom alebo do cudzích prdelí lezúci z babelec, ale s rovnakými právomocami. Demisia ministra vnútra nerieši nič, príde iný s podivuhodnou minulosťou a s rovnakými právomocami. Odchod policajného prezidenta nerieši nič, príde iný s podobnými väzbami na podivuhodné kruhy, ale s rovnakými právomocami, ako mal ten pred ním. A predčasné voľby neriešia nič, ale ani riadne voľby nič neriešia. Prídu noví pandrláci s temnou minulosťou a so zaujímavou diagnózou, s obrovským apetítom pomoci a s rovnakými právomocami, ako mali pandrláci pred nimi. Prídu noví zástupcovia, figurky bez reálnej zodpovednosti, figurky s beztrestnosťou, figurky, ktorým ste všetci ukradnutí, ktoré sa vám vysmievajú, poučujú vás, šikanujú vás a vymýšľajú zákony, ako vás úplne umlčať. Figurky s mocou zriaďovať národné agentúry, ktoré majú také právomoci, aké malo EŠTB alebo Gestapo. Figurky, ktoré sa vždy schovajú za svoje svedomie a presvedčenie. Občan, slobodné voľby, ako sa ti snažia nahovoriť politici a médiá, neznamenajú automaticky demokraciu. Občan, čo si predstavuješ pod slobodnými voľbami? Že si môžeš bez nátlaku zvoliť alternatívu A, ako za komunistov? Alebo že si môžeš slobodne zvoliť medzi alternatívami A a B? Alebo medzi A, B, C? A čo ak sú tie alternatívy pre teba nevhodné? Počúvaj, občan. Unesie ťa nejaký fanatik a povie ti: slobodne sa rozhodni, či ti odstrelím ruku alebo nohu. Vôbec na teba nebude naliehať. Môžeš sa úplne slobodne rozhodnúť. Inú voľbu ale nemáš. Nemáš možnosť slobodne sa rozhodnúť a vytvoriť si inú alternatívu. Napríklad vôbec nestrieľať a vyriešiť to bez neho. V tom je rozdiel medzi slobodnými voľbami a slobodou voľby. Naši občania nemajú takúto slobodu voľby a v ničom nemôžu rozhodnúť sami bez parlamentu. Majú len slobodné voľby, tak ako fanatikov rukojemník. Priatelia, pod maskou demokracie je tu nastolená diktatúra úzkej skupiny ľudí, v ktorej zopár volených zástupcov získa vo voľbách absolútnu, nekontrolovateľnú a neodňateľnú moc. Tento politický systém je zákerný zo svojej podstaty a neohraničená moc volených zástupcov, zaklincovaná ústavným článkom 73, ktorý dovoľuje, aby poslanec nebol viazaný ani príkazmi toho, koho zastupuje, je hlavnou príčinou všetkých negatívnych javov v krajine. Zastupiteľská demokracia sa pomaly a plíživo zmenila v totalitu, akú ešte svet nevidel. Doteraz boli totiž všetky totality, ako násilné presadzovanie štátnej moci, odsudzované. Táto totalita sa však skrýva za masku demokracie a je akoby posvetená vôľou ľudu. Každý kúsok našej spoločnosti vidí iba svoj čiastkový problém a ten sa snaží riešiť. Dopravcovia síce chápu zdravotníkov, ale nepôjdu za nich demonštrovať.
Zdravotníci zas určite nepôjdu do ulic za učiteľov. Nikto z nich nechápe, že čiastkovými požiadavkami nikdy nedosiahnu cieľ, ak k naplneniu nedôjde. Ak aj dosiahnu čiastkový úspech, vo vnútri systému sa nič podstatné nezmení a nedosiahneme nutnú a pre našu spoločnosť potrebnú zásadnú zmenu. Zmenu, ktorá ústavne zabezpečí kontrolu a usmernenie volenej moci. Treba mať jednu jedinú požiadavku, a to takú, ktorá zabezpečí nástroj reálne kontrolovať volenú moc a mať právo veta v akejkoľvek otázke spoločenského života v krajine. Vtedy budeme môcť povedať, že je tu demokracia. Inak tu zostane iba diktatúra parlamentu. Totalita. Nastolenie demokracie nie je cieľom, je len nástrojom k zmene spoločnosti, ktorej potrebu všetci pociťujeme. Naši zástupcovia nám v tomto snažení zrejme nepomôžu. Neprekvapuje. Aby sme ako občania vôbec niečo dosiahli, musíme sa zjednotiť na jednej jedinej požiadavke. Žiadajme opravu ústavy. Žiadajme naplniť princíp demokracie ako vlády ľudu. Nič iné zmysel totiž nemá. Okamžite treba opraviť článok 72 tak, aby sa ústava a ústavný zákon mohli prijať a meniť iba súhlasom občanov v referende. Okamžite treba opraviť článok 73 tak, aby poslanec bol výsledkom referenda viazaný. Občania účastní verejného hlasovania musia mať právo svojmu zástupcovi dať príkaz. A zástupca príkaz občanov musí rešpektovať. Ak toto nebude jednoznačne a jasne vyjadrené v ústave, nemôžeme hovoriť o demokracii. Nakoniec treba okamžite opraviť celý druhý oddiel 5. hlavy tak, aby referendum bolo skutočným nástrojom prejavu vôle občanov, aby im volená moc nemohla do tohto nástroja zasahovať, nemohla ho sabotovať, znefunkčňovať ho obštrukciami a aby volená moc bola tomuto inštitútu plne podriadená a povinne ho podporovala na všetkých úrovniach. Keďže sa má jednať o efektívny nástroj prejavu vôle občanov, musí sa zrušiť alebo obmedziť nezmyselne vysoké kvórum, ktorým občania leniví a zbabelí znemožňujú rozhodnúť občanom aktívnym a odvážnym. Skrátka tým občanom, ktorí rozhodnúť chcú. Musí sa nanovo zadefinovať celý systém referend, aby sa tento nástroj mohol používať na lokálnej úrovni až po celoštátnu. Referendum, pokiaľ sa bavíme o skutočnej demokracii, musí byť inštitútom s najvyššou právomocou, inak sa o skutočnej demokracii baviť nemôžeme. Priatelia, toto je prvý krok k obrode spoločnosti. Bez opravy ústavy, tak ako sme navrhli, sa v našej krajine nezmení nič. Za touto iniciatívou nie je žiadna strana, žiadne hnutie ani osobný prospech. Ak sa ujme, bude to len prejav vôle občanov žiť v demokracii a nie v totalite.